veľmi veľa ľudí sa ma pýta na otázku talentu, samozrejme, že ako to je s tým talentom a či ozaj nie som tak trošku talentovaná, talentovanejšia ako iní, že proste predsa len nie je to normálne, že sa niekto naučí 8 jazykov, keď ostatní bojujú s jedným. A ja vždy hovorím, že nie je to o talente, je to proste o tej námahe, o tom čase, čo som do toho vložila a tak ďalej. Ale povieme si samozrejme, povedzme si úprimne, že talent alebo nejaké predispozície samozrejme do istej miery existujú. Myslím si, že každý máme nejaké predispozície na niečo iné. Niekto je zdatnejší v tých, povedzme, slovných alebo rečových vyjadreniach, niekto je zase zručný rukami a tak ďalej, niekomu ide prirodzene lepšie šport. Takže to sú veci, ktoré sú v ľuďoch samozrejme do rôznej miery zastúpené, ale naozaj to neznamená, že by to v niekoho prípade znamenalo, že sa nemôže ten jazyk naučiť, pretože on ten talent nemá. Pokiaľ vy máte talent, tak vám to môže uľahčiť tú situáciu alebo ten proces učenia sa tej aktivity, ale tak myslím si, že maximálne o nejakých 15%. To znamená, ak vy ten talent nemáte, tak máte 15% znevýhodnenie oproti ľuďom, ktorí ten talent majú. A to nie je až také hrozné, že? To znamená, že vy musíte do toho vynaložiť trošku viacej námahy, aby ste dobehli tých ľudí, ktorí teda sa narodili pod časnou hviezdou a ten talent nejakým spôsobom dostali. Poviem vám jeden zaujímavý príklad z knižky Grit, kde to bolo veľmi pekne vysvetlené. Vezmite si, že ja som hrnčiar, ktorý sa narodil s brutálnym talentom robiť nejaké tie hrnčiarske výrobky, ale za celý život urobím len jednu jedinú vázu. Vyzerá veľmi pekne, pretože mám talent, ale viacej som to nerozvíjala. A vy si poviete, že vás baví takéto robenie s hlinou a že idete robiť proste vázy a urobíte ich 1000. Nemáte síce žiaden talent, ale urobili ste 1000 váz, kde ste sa presne naučili, ako to modelovať, ako to robiť. A tá vaša 1000 prvá váza môže byť podstatne krajšia ako tá moja, hoci ja mám talent. Dáva zmysel, že? Presne takto je to aj s jazykom. Vy pokiaľ budete cvičiť ten jazyk, rozprávať sa, učiť sa spôsoby, ktoré vás bavia, ktoré sú efektívne, tak sa bez problémov viete ten jazyk naučiť lepšie ako niekto, kto by povedzme aj sa mohol učiť rýchlejšie, ale keď tým nič nespraví, tak mu to nič nepomôže. Takže skúsme sa nevyhovárať na ten talent. Ja viem, že pre mnohých je to trošku taká výhovorka, že a keď ja ho nemám, tak to ani nejdem skúšať. A skúsme to radšej brať tak, že ja to idem dobehnúť, možno tu trošku chýbajúceho talentu, ktorá by mi možno chýbala. A uvidíte, že sa to určite dá.